Vítam vás Mario Radio pri ďalšom vlogu. Dnešný vlog nebude žiadna téma, nebude tam žiadna téma, bude to skôr oznámenie, aby ste vedeli, aby ste boli prekvapení. Takže ideme na to. Prvé oznámenie by som chcel povedať, že budeme natáčať aj bonusové videá za určitý počet odberateľov. Takže keď budeme mať nejaký určitý počet odberateľov, tak bude bonusové video. V bonusových videách sa bude väčšinou natáčať challenge. Takže rôzny challenge, ktorý si vyberiem ja, napríklad budem škoricu alebo podobnú s ragovým. Čo si vyberiem v každom, keď budem mať nejaký určitý počet odberateľov. Ďalšie oznámenie. Dám vám do popisku videa, v popisku videa nájdete môj Facebook a môj Skype. Ďalšie oznámenie. Na Facebooku budem každý deň o 17. do 8. A na Skype budem iba v sobotu o 8. do 9. To bude, že vám môžete tam zastihnúť a spýtať sa ma online na rôzne knižky. Takisto budem natáčať simulátory na kôltoče. Tie nájdete na Facebooku. A takisto tam nájdete aj fan videá, ktoré tiež budem natáčať, ale ešte fakt netuším kedy, môžete byť hoci kedy, ale neviem kedy. Takže nepíšte do komentárov, že kedy bude to fan video, fakt netuším, kedy to fan video bude. A to nájdete vlastne na Facebooku, takže na Facebooku nájdete fan video. Možno tam budú aj tie bonusové videá, ale to skôr budem dávať asi na YouTube, to ešte vidím. A simulátory na kôltoče. To je asi zatiaľ, už mi je to všetko. A ešte som zabudol. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám videjko nepáčilo, dajte dislike. Ale keď dajte dislike, to bude spokojný. Ale keď sa vám budete chcieť na mňa niečo spýtať alebo niečo, tak píšte do komentárov a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže zatiaľ čus a uvidíme sa v ďalšom vlogu, 5, tam bude už ten. Čus! Čauky. Vítajte v blbostiach. Počas nakrúcania. Krásna moja izbička, kde budem nakrúcať vlastne všetky. Tam mám zelenú stenu, takže nemusím vlastne platiť zelené plátno. Jo! To sa mne ušetrilo. Mám počítač. Simona. Tu hrá, schováva a hrá tu teraz nejaký, co volá, že Google, ako môžete vidieť, ale ide na penziu. No, ty si strašne malé decko. Takže, tam mám mobil, tam mám tašku, no a to by asi stačilo v blbostiach počas nakrúcania. A zatiaľ čus tu.